Dovoľte, aby som sa krátko prihovoril, povzbudil všetkých nás. Problematiku, ktorú vy, by som povedal, poznáte oveľa možno z odbornejšej stránky, aj riešenia, ktoré môžete navrhnúť. Do toho sa ja v tomto úvodnom slove púšťať nebudem, ale viac menej by som povedal do istého slova a ducha slova, ktoré môže patriť a malo by patriť každému z nás. Skutky apoštolov hovoria, že keď prišiel deň Turíc, všetci apoštoli boli vedno na jednom mieste. Keď sa náhle strhol hukot z neba, ako keď sa ženie prudký vietor a naplnil celý dom, v ktorom boli. Všetkých naplnil Duch Svätý a začali hovoriť jazykmi, ako im Duch dával hovoriť. V tom čase boli v Jeruzaleme Židia, nábožní ľudia zo všetkých národov, čo sú pod nebom. A keď sa strhol tento hukot, mnoho sa ich zbehlo a boli zmetení, lebo každý ich počul hovoriť svojím jazykom. Udivení vraveli: nie sú títo, čo tu hovoria, Galilejčania? A ako to, že každý z nás ich počuje vo svojom vlastnom jazyku? My, Parti, Médi, Elamčania, obyvatelia Mezopotámie, Judeia, Kapadócie, Pontu, Ázie, Frígia, Pamfílie, Egypta, libyských krajov okolo Cyrény, prisťahovaní Rímania, Židia, aj prozeliti, Kréťania, i Arabi, všetci ich počujeme vo svojich jazykoch hovoriť o veľkých Božích skutkoch. Pred týždňom sme slávili meno jednoho slávneho príslušníka cirkvi, ktorý je populárny, a zdá, možno povedať, vo všetkých vrstvách obyvateľstva, svätého Františka. Meno, ktoré je ešte aj dnes veľmi populárne a používané. Tento muž, ako istotne viete, priniesol celkom novú duchovnosť a celkom nový jazyk, nové posolstvo. Ono síce bolo vždy prítomné v cirkvi, ale čas od času ho treba oživiť a akcentovať. A to je posolstvo lásky Božej voči človeku, voči celému stvorenstvu. On, ktorý sa nehanbil nazvať slnko bratom, mesiac sestrou, nazval sa príbuzným vody, zvierat, celého stvorenstva. Bol ten, ktorý bol poslaný a poverený, aby obnovil podľa toho známeho sna, podľa tej legendy, že aby obnovil Boží dom. Rozprával celkom novou rečou a tej reči rozumel celý svet. Nemožno nespomenúť iného Františka, a to je terajší pápež, svätý otec František, kde aj po jeho vystúpeniach možno celý svet stojí v údive, ako sme to zažili v nedávnych dňoch pri jeho návšteve v Spojených štátoch. A môžeme parafrázovať tie slová z písma svätého asi týmto spôsobom, ako to, že my, Američania, Francúzi, Slováci, Poliaci, kongresmani, politici, diplomati, podnikatelia i jednoduchí ľudia rozumieme tomu, čo on hovorí. Aj on, rovnako ako jeho svätý menovec, chce sa doslova stotožniť s každým. S problémom každého človeka, celého stvorenstva. Až do takej miery, že mnohých ľudí tým aj znervozňuje. Ale možno povedať, čo iné to je, ak nie reč skutočnej lásky. A svet tejto reči rozumie. Už o pár týždňov, dá sa povedať,
Svätý Otec vyhlási rok milosrdenstva. Písmo sväté na jednom mieste hovorí, buďte milosrdní, ako je milosrdný nebeský Otec. A nemyslím si, že treba čakať na nejaký rok milosrdenstva. A tiež si nemyslím, že by to malo byť otázkou jedného roka, ktorý začne a skončí. Aj pri vašej práci by bolo dobré a potrebné, aby sme skutočne mali reč, ktorej by rozumel celý svet. Reč skutočnej lásky a záujmu o toho druhého, o jeho problémy, o to, aby sme mohli podávať pomocnú ruku každému, koho nám život, koho nám Boh do cesty pošle. Želám veľa požehnania tomuto stretnutiu. Ďakujem za pozornosť. Ešte by som chcela podotknúť, že sociálna subkomisia KBS je dlhoročným partnerom a podporovateľom veľtrhu sociálnych aktivít. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Som veľmi rád, že teda môžem aj ja prehovoriť z tohto miesta a z pohľadu jednej z tých skupín, ktorých sa teda ten hazard tak bytostne týka. Patrím teda do tej skupiny hráčov a teraz možno, že som prešiel do tej skupiny, myslím, že do tej vašej skupiny ľudí, ktorí chcú pomôcť nejakým spôsobom v tom spoločnom dobre. A myslím, že tak ako aj zaznel tu taký hlas, že treba okrúhly stôl a osloviť možno, že aj tých ľudí, ktorí prevádzkujú hazard, že aby mali ten pohľad aj z pohľadu hráča, ktorý stráca slobodu sa rozhodovať a aby aj oni boli oslovení a pracovali na tom spoločnom dobre. Ak by sme boli ľudia, ktorí chcú len niečo získať a nechcú dávať, tak potom vlastne by sme boli určitým spôsobom takí zlodeji a preto chcem aj ja teda povedať to svoje životné svedectvo, ako ľahko je sa dostať do nejakej závislosti a tá cesta potom stadiaľ je veľmi ťažká a preto si myslím, že aj vy ste sa stretli aj kvôli týmto ľuďom, ktorým chcete pomôcť a ako bolo povedané, tie závislosti idú dopredu a je teraz internet a ja teraz z tej druhej strany tiež sa stretávam s ľuďmi, ktorí teda už majú možnosť aj cez internet napríklad padať do hazardu. Ale si myslím, že určite nie je aj tak vôbec nejaké zbytočné hovoriť o tom, čo teda v tých obciach, mestách, že keď môžete legislatívne pomôcť týmto ľuďom, ktorí padajú do hazardu, že by to bolo nejaké zbytočné. Ak by to bolo niečo zbytočné, tak by nebol ten hlas proti a ten odpor. Ja by som sa predstavil tak tým spôsobom, ako sa predstavujú anonymní gambléri, že povie svoje meno, som Peter a povie potom za tým, že koľko rokov abstinuje, že 13 rokov som teda akože bez toho hrania a aj tak poviem, že to moje hranie spočívalo nie len, že v takých, že automaty som hrával, možno, že tu ste sa toho až tak nedotkli, ale som stávkoval pre českých spoluobčanov, sáskoval, alebo tak v tom zmysle. A stretol som sa teda aj s ruletou, kde tam tie peniaze oveľa rýchlejšie sa dajú prehrať a v tom čase som teda bol človek, ktorý nemal tú slobodu tomu odolávať. Dostal som sa do toho tak, že som pochádzal z bežnej rodiny, ktorá teda, kde nebolo veľa peňazí, mal som 6 sestier a teda som premýšľal, ako byť šťastný a myslím, že veľa tých ľudí, ktorí teda aj končia v tom hazarde, že oni nechcú byť nešťastní alebo takto skončiť ako hráči alebo ako trosky ľudské, ale chcú byť šťastní a to bolo aj môjim takým cieľom a tak som si hovoril, že tu je dobrá možnosť, ako získať prostriedky a zdalo sa mi to také rýchle. Chodil som na gymnázium, po skončení gymnázia bola revolúcia, začali teda tieto stávkové kancelárie alebo automaty a tieto veci a videl som takú veľmi dobrú možnosť. Zaplietol som sa tak hlboko do toho, že tá moja hrácka
kariéra, ak by som to tak mohol nazvať v úvodzovkách, trvala takých 8 tvrdých rokov, kedy som sa teda nevedel spamätať. Úplne ten prvý bod pre takéhoto človeka je asi ťažké si vôbec priznať, že je vôbec závislý. Alkoholik, tam je to jasné, ten človek sa opíja, vidno to na ňom a sa to tak prevalí rýchlejšie možno, alebo ak je na drogách. Ale u toho gamblera často to dlho vyzerá ako v poriadku, nemá hneď veľké dlhy, ale časom prepadáva, ak sa to spojí aj s inou závislosťou, tak samozrejme je to rýchlejšie vyrobená troska, ale u mňa to tak išlo postupne. A keď sa to prevalilo, že vôbec moja rodina sa dozvedela, že mám nejaký takýto problém, tak už som mal vlastne 700 000 dlhy, s tým, že to bolo v roku 1996, 700 000 na staré koruny, ale zarábal som vtedy 5 000, chodil som na montáže, keď ma nezobrali na vysokú školu hneď. Takže taký pomer, že ak by som mal vtedy splácať tie dlhy, tak som si povedal, že do konca života to nie je možné splatiť výplatou 5 000. Tak sú rôzne tie okolnosti, ktoré toho hráča tlačia, aby ďalej hral. Že nemá iné východisko, len znova hrať a znova si požičať a nájsť niekoho. A sú tam podobné príznaky ako aj pri droge, že ten človek ide do obrovskej eufórie, keď sa mu darí, alebo stačí, že sa mu podarí požičať si peniaze, tak už pre mňa už aj to bola eufória, že som mal takú nádej, že teraz to zvrátim a vyhrám. A postupne som prichádzal o všetko, čo bolo okolo mňa, o vzťahy, lebo mnohých ľudí som podviedol, slúbil som im, že peniaze im vrátim, požičal samozrejme na iné účely, som si nepýtal na hranie a padali vzťahy, padala taká sebahodnota vlastne, človek, tak ako to Martin vyjadril, že taký človek ide až ku dnu, až k tým myšlienkam sebevraždy a to bol aj môj prípad, že som prišiel k tomu bodu, že som hovoril, že s všetkým bude ľahšie, keď ja odídem z tohto sveta. Asi pamätám, ako som napísal listy a vyšiel na skalu, že teda idem skočiť, že takto sa to všetko vyrieši. Čiže ten človek koná pod obrovským tlakom aj tých ľudí, ktorí chcú teda samozrejme naspäť svoje peniaze, aj sklamaný sám zo seba a takýmto spôsobom teda na tej skale začal ešte ako veriaci, teda som si stále hovoril, však ja som veriaci, tak neviem, prečo mi takto Boh nepomáha. Videl som problém v ňom, nie v sebe. A tak som aspoň vyjednával, že Bože, zober ma do očistca, lebo som si začal uvedomovať, že toto môže byť krok, ktorý je teda už nezvratný. A mňa to uchránilo nejakým spôsobom, lebo začali teda požiarníci na základe tých listov, už som tam bol neviem koľko hodín, hľadať ma, keď som videl tie reflektory a vykrikovať moje meno, tak som utekal z tej skaly preč. Neviem, či by som bol to schopný, či to bola demonštrácia, to možno, že pani doktorka bude lepšie vedieť tak pomenovať. Ale stále bolo vo mne to, že jednoducho to musím nejakým spôsobom zvrátiť a zdalo sa mi, že môj problém sú naozaj len tie peniaze a všetci ľudia, ktorí mi dohovárajú, však viem, dobre, ale aj tak som videl len toto východisko. A takto som skončil až v Prahe na ulici, čiže v tom 96. tú jeseň som strávil na ulici a teda s tým, že jednoducho som sa tam naučil s bezdomovcami žiť a medzi nimi a teda vyhľadal som opäť komunitu gamblerov, ktorí teda hrali nejakým spôsobom alebo stávkovali alebo už akokoľvek, že sme sa dali tak dokopy a tam som bol a pre mňa teda tie impulzy a rodiny boli možno že takým a Boha takým zachraňujúcim faktorom, lebo na tie Vianoce som to tak vnímal najviac, že vtedy aj tí gambléri a všetci tí ľudia, čo sú na ulici, tak začínajú byť veľmi nepokojní, lebo vtedy pociťujú oveľa viac tú svoju samotu a to svoje zlyhanie a tú neschopnosť byť v tej spoločnosti. A tak to som aj ja pociťoval, tak som nabral odvahu po mesiacoch zavolať aspoň domov, že som živý a som čakal také vynadanie a naopak zo strany rodičov zaznelo poď domov a to bolo pre mňa taký silný impuls, lebo veľmi som im ublížil aj rodine, aj rodičom a že napriek tomu ma volajú domov, že sa dá dať všetko do poriadku.
tak som prišiel aj s takýmto úmyslom domov, že aspoň teda navštíviť tých rodičov. A nejakí ľudia mi zohnali vtedy prácu, tak ja som plánoval znova odísť na tú ulicu, lebo stále som bol presvedčený, že mám pravdu a že jednoducho ja tie peniaze vyhrám. A keďže som začal znova teda robiť za tých pár korún, tak som neodišiel na tú ulicu, ale stále sa to tak vo mne nezlomilo a nepriznával som, že jednoducho, že ja som hráč, ktorý potrebuje pomoc a nevyhľadal som odbornú pomoc. To je pre hráča veľmi ťažké, je to také uznanie takej prehry, kde to málo ľudí dokáže a preto je veľmi malé percento tých, čo sa naozaj idú liečiť. Že poznám aj teraz gamblerov, je oveľa väčšie percento a oni nikdy nedojdu k tomu, že potrebujú liečenie, lebo každý, a ja som to tvrdil, že ja to mám pod kontrolou, ja viem, čo treba a podobné reči medzi nami kolovali a to bolo jedno, že či to bol doktor alebo to bol robotník, všetci sme sa tak držali spolu a tá komunita gamblerov a takto sme sa podporovali vlastne v tom neriešení toho problému, ale skôr zháňaní, ako ďalej hrať. Aj čo počúvam iných hráčov, tak to spúšťanie je úplne rôzne, aby tu možno, že aj ten pocit hry alebo eufórie aj tam je veľmi dôležitý. Čiže niekomu blikne kosačka a jemu sa to spojí s tým, ako bliká automat a ide aj cez neviem aké svoje zásady a ide hrať. Prišlo to u mňa až teda k bodu, že som začal premýšľať nad tým, že jednoducho videl som zrazu okolo seba mnohých ľudí, ktorí nemali nejaké bohatstva a boli šťastní a tak som to začal tak aj ja vnímať, túžiť. Znova som teda sa vrátil aj do kostola aspoň tým spôsobom, že aj keď som si myslel, že v malom meste na mňa ukazujú všetci prstom, že vydržím aspoň tú hodinu pod tým chórom. Vždy v tom čase som sa stále ľuďom vyhýbal. Ja si pamätám, ako som chodil domov oblečený úplne do čierneho a čakal som na tmu a horou som sa vracal domov. Čiže ten človek je často úplne oddelený, lebo on si myslí, že ho všetci odsudzujú a zároveň teda niekedy je to asi aj pravda, že tí ľudia tak povedia, že však sám si za to môžeš, však si mal rozmysleť, keď si išiel niekde nejaké peniaze dávať. Roky sa za mňa rodičia aj doteraz sa teda modlia každý deň rúženec. Ja to poviem z tej duchovnej stránky, nie odbornej, že pre mňa ten motív alebo to, čo potrebuje ten hráč, o niečo sa oprieť. A ja som začal vnímať silu tej modlitby a to ťahanie naspäť k Bohu. Začal som rozmýšľať nad tým, som stretol ľudí, ktorí povedali, dal som Boha na prvé miesto a tak sa mi život zmenil. A teraz poznám aj ľudí z Čenakola, z takýchto organizácií, kde je teda vysoká tá percentuálna úspešnosť a že tí ľudia sa naozaj vrátia do plnohodnotného života. A mne sa stala tiež taká vec potom, začal som pracovať v Rakúsku za väčšie peniaze, začal som pomaly splácať dlhy, ale začal som veľa aj viacej premýšľať. Ešte stále som chodil aj v Rakúsku do stávkových kancelárií, ktoré boli otvorené do polnoci, boli väčšie možnosti. Na druhý deň som 9-10 hodín pracoval, spotený a takto som drel často, proste to išlo do neznáma. Až som sa zúčastnil jednej duchovnej obnovy, kde teda ľudia tam robili taký dotazník, že dávali Boha na prvé miesto, že to je to najdôležitejšie. A vtedy som premýšľal aj nad sebou, že tak Boha mám niekde v desíne, ale nie je určite mojím číslom 1 a že či to vôbec má teda zmysel mať Boha na prvom mieste a vtedy som si povedal, že ak je večnosť, tak určite. A ak neverím, že je večnosť, tak to nemá zmysel, aby som vôbec tu niečo robil alebo sa o niečo snažil. Vtedy som si povedal, že Boh je a že to chcem a bolo mi to ťažké, lebo dôverovať Bohu, keď máte 700 000 dlhy, že teraz teda odozdám sa do jeho rúk, že čo bude, to bude. Ale urobil som to a bol to taký môj zlomový okamžik 17.8.2002,
kedy teda som odozdal všetko do rúk s tým, že pri tých dlhoch som si uvedomal, že zrejme skončím v base, keď to tak normálne priznám. A nejako vtedy som pocítil takú slobodu aj od toho, že aj to môže byť dobré, že ohlasovať evanjelium v base. A od toho momentu sa môj život teda úplne inak odvíjal. Začal som tie všetky peniaze, ktoré som zarobil v tom Rakúsku, splácať, vrácať. Tí ľudia zastavili ten taký tlak na mňa, vnímali, že keď im poviem, že tak asi za 3 mesiace ti vrátim, že tak to aj sedelo a potom už teda naspäť som získaval aj tú určitú česť, alebo som videl, že je kopec ľudí okolo mňa, ktorí mi dôverujú, veria a teda nebol som na liečení, ale toto bolo pre mňa také liečenie a neskôr som teda začal premýšľať aj o niečom viac, že ma Boh tak oslovil, že odozdať mu život ešte viac, tak som išiel u nás za našim pánom dekanom. Tí, čo sú veriaci, tak rozumejú, čo je to spoveď a ja som sa tomuto chlapovi veľmi vyhýbal a pre mňa to boli dôležité veci, lebo získaval som od nich slobodu a on taký veľký chlap a vždy, keď sa na mňa pozrel, tak som myslel, že tento chlap vie všetky moje hriechy a že tomuto sa musím strašne vyhýbať a práve za ním ma to tak ťahalo, že na takú životnú spoveď generálnu a na Vianoce 2003, kedy sa mi podarilo tie dlhy teda splatiť. Veľmi sa diali také veci, že mi zvýšil šéf na hodinu a také veľmi dobré. Čiže sa mi tie dlhy podarilo splatiť a išiel som za ním a teda som mu tak vysypal celý ten život a čakal som také naložené, že čo bude teraz za to zadozučinenie a on ma len tak otcovsky stísol a povedal, že teraz sa celé nebo teší, že si sa vrátil a to mi dodalo takú odvahu hovoriť aj o tom, že túžim zasvetiť svoj život a odvtedy teda už vyše 10 rokov som kapucínom, postupne sme urobili kroky a som na tej druhej strane, kde teda tak ľudsky sa stretávam s týmito ľuďmi, že oni naberú tú odvahu pri mne mi povedať tak úplne čestne o tom svojom probléme a potom hľadáme teda to riešenie, cestu von. Veľmi dobré je, že keď je tam aj tá spolupráca s tou odbornou stranou, kedy vnímam, že keď ten človek chodí aj na nejaké sedenia a liečenie a má teda aj u mňa tú duchovnú podporu, tak je tá cesta taká ľahšia von. Takže toto je moje nie odborné stanovisko, ale také zo srdca, ako možno taká výpoveď hráča, ktorý prešiel závislosťou. Tiež som taký opatrný v tom, lebo poznám veľa ľudí, ktorí teda majú recidívy a tak nehovorím, že ja som všetko preskočil, ale vnímam, že Boh mi ukazuje, že niektorých vecí sa musím tak určitým spôsobom strániť, tak napríklad vidím, že tak ako tu bolo povedané, internet, počítačové hry sú pre mňa niečo, do čoho sa ja viem, že ani nemôžem pustiť, lebo by som nevedel hrať 5 minút, 10 minút, ale zrejme by ma to drvilo. Takže žijem ten život toho abstinujúceho gamblera. Ďakujem. Ďakujem aj bratovi Petrovi teda za taký mimoriadne poučný úvod. Ja som celý čas rozmýšľala nad tým, keď ste rozprávali, že kam to privediete, lebo ste napísaní ako bývalý hráč. Hovorím si, tak ako hovorím vám svojim pacientom, že vyhráme nad tou závislosťou až vtedy, keď vás pochovajú. Takže ste príliš mladý človek na to, aby sme mohli povedať, že ste bývalý hráč a som veľmi rada, že ste povedali, že teraz abstinujem. Áno, lebo to je naozaj to dôležité, aby ten človek, ktorý je postihnutý tou chorobou, závislosťou, si uvedomoval, že to je každodenný boj. A som rada, že ste ukázali poslucháčom aj inú cestu, ako je iba tá psychiatrická, teda odvykacia odborná. Ale predsa len, keď vidím, že to fórum je iné ako medicínske, nie som zvyknutá ako prednášať odborné témy ľuďom, ktorí teda nie sú kolegovia, no ale pokúsim sa to nejako približiť zrozumiteľne a nie príliš zložito.
Patologické hráčstvo je vlastne závislosť, taká ako sú ostatné závislosti, ktoré ale napríklad aj v našej medzinárodnej klasifikácii chorôb máme oddelené, že látkové závislosti, z ktorých náš slovenský model je hlavne alkoholizmus, máme v jednej skupine ochorení a v inej skupine ochorení máme ochorenia, ako je patologické hráčstvo, teda gambling, a to je zaradené medzi poruchy návykov a impulzov. No ale už sa zistilo v tých nových výskumoch, že vlastne ten mechanizmus vzniku závislosti, či už od nejakého správania alebo od nejakej látky, sa v mozgu vyvíja rovnakým spôsobom. To znamená, že hráč, ktorý hrá, tak má rovnaké euforické pocity ako ten, ktorý si dáva nejakú drogu. Teda hovorím, alebo si vypije, alebo si niečo pichne, alebo si šnupne. Takže minimálne 3 také známe mechanizmy účinku, teda tie mediátorové, že tam hrá úlohu adrenalín, noradrenalín, dopamín, serotonín, toto ste všetci počuli, endorfíny, enkefalíny. Čiže patologické hráčstvo, aj tie nelátkové závislosti sú schopné vyvolať presne také patologické zmeny v mozgu ako látkové závislosti. Takže z hľadiska princípu liečby týchto ochorení je náš prístup rovnaký. Teda sú tu dve strany, ako keby tie medicínske, že diagnostika a liečba. Že kedy vlastne sa stáva to hranie ochorením a dokedy je to také hobby. Som počula túto krásnu dámu, lebo som prišla neskoro, ako rozprávala s tým nadšením o tom, teda, že veď si to teda tí ľudia môžu dovoliť a nech si hrajú, keď chcú, že je to také hobby, ktoré si môžu vybrať. A potom to je veľmi podobné tomu, ako keď nám alkoholici hovoria, ja to mám pod kontrolou, akože ja predsa nie som alkoholik, ja sa neválam, akože čo mi to tu rozprávate. A teraz pri tom alkohole sme tak už lepšie naučení vysvetľovať vývojové štádia a možno to tí ľudia aj ľahšie príjmu, ale skutočne prijať to, že nejaká porucha správania je už chorobou, je oveľa ťažšie. Vo vzniku tých závislostí hrajú rolu také rôzne faktory. Prvý je ten napríklad, že čo to prináša tomu človeku. Tak naozaj to je ako keby vec nejakej náhody, že nie je to látka, ktorá mu prináša nejaké uspokojenie, ale je to nejaký druh činnosti. Tak sa mi páčia tie dve dámy, jedna blondinka, jedna tmavovláska, držia vedľa seba tie mobily. Čo by sa tak stalo, že keby ste tie prístroje odstránili, ak by u vás vznikla nejaká nervozita, nepokoj, že ste preč od toho prístroja, nemôžete si ho kontrolovať každé 2-3 sekundy, tak to už je veľmi varovný príznak, to je taký ľahký abstinenčný stav. Takže začíname ako keby v liečbe a diagnostike tých návykových porúch, pri tom, že skúšame, nakoľko sú ľudia schopní abstinovať od toho. Takže prvá liečba, ľudí, ktorí prichádzajú trebárs aj s iným problémom, nepovedia, že som patologický hráč, patologicky závislý od internetu, alebo som závislý od práce, čo sa tiež dá, závislý od cvičenia vo fitness centre. Poviem, no tak mi stala jedna pani z prezidentskej kancelárie, stále držala ten mobil a povedala, že ona nemôže. Ja hovorím, že dajte mi ho sem. Som ho rozpojila, vytiahla som SIM kartu, položila som to na zem a hovorím, no dobre pani, a teraz, kým ste práceneschopná, vám zakazujem teda používať tento mobil, pretože to je pracovný mobil. A ona to teda má taký zážitok dodnes, že akože jak sa to dalo, že normálne vypnúť ten mobil. No a teda, a kedy je to teda tá choroba? Vtedy, keď vlastne človek stratí kontrolu nad tým, reálnu kontrolu nad tým svojim správaním. Myslím si, že brat Peter to tak úplne krásne vysvetlil, že koľko rokov vám trvalo, kým ste si uvedomili, že vlastne tá hra, ten gambling je mocnejší ako vy. A vy ste vložili teda dôveru v Božiu silu a sa vám to do tejto chvíle darí a budeme sa za to modliť, aby sa vám to darilo.
že či sú nejaké rizikové osobnosti. Áno, existujú rizikové osobnosti, ktoré ľahšie podľahnú tomu hraniu. A to sú tí ľudia, ktorí majú ako keby že zmenené sebahodnotenie. Buď si príliš dôverujú, alebo naopak majú to znížené sebahodnotenie, laicky sa to hovorí, že komplex menej cenností. A sú to ľudia, ktorí sú nezdržanliví. To už zistíte na deťoch, že keď si tú čokoládku hneď zje a nenechá si druhú na zajtra alebo na Mikuláša, že zje za 2 dní toho Mikuláša a nevydrží mu to cez ten advent, tak vlastne to sú tí ľudia, ktorí sú už rizikoví pre vznik nejakej závislosti. Asi veľa o tom netreba hovoriť, že má to nejakú zvláštnosť, lebo naozaj musím povedať, že to, čo je dôležité z odborného medicínskeho hľadiska je to, že i keď tieto poruchy kladieme do rôznych ako keby skupín, že majú rôzne číslo diagnózy, tak princíp liečby je rovnaký. Nevyhnutná je abstinencia od návykového správania alebo od návykovej drogy, čo je celkom akože priateľné napríklad v situácii, keď ide o hráča. Áno, hráč predsa nemusí chodiť do herne, hráč nemusí chodiť do herne s automatmi, nemusí chodiť do kasína, dokonca nemusí, to je už problém, že na pošte my máme napríklad tie stavkové kancelárie, lebo na poštu niekedy z času na čas každý z nás musí ísť a tam už sa pohybujú tie spúšťače. Ešte som chcela upozorniť na jednu vec, ako to asi všetci viete, ja som doniesla takýto časopis Bedeker zdravia a on vydal také monotematické číslo, že z jednej strany sú nelátkové závislosti a z druhej strany sú ako zvládať látkové závislosti. Tu som nechala v prvej lavici, takže ak máte záujem podrobnejšie sa s tým oboznámiť, tam píšu kolegovia, aj lekári, aj terapeuti, môžete si to zobrať a treba si tú problematiku tak trošku lepšie preštudovať. A teda už skončím, aby sme teda neboli pasívne agresívni, aby sme nezaberali čas teda tým nasledujúcim s programom, tak chcem ešte upozorniť na takú jednu dôležitú vec, ako z medicínskeho hľadiska. Ako aj pán biskup hovoril, že dôležitá je láska k človeku. V podstate kresťanského svetonázoru je to, že z lásky odpúšťame. A teda ako keby sme ustupovali. Čo sa týka medicínskeho princípu liečby závislosti, tam naopak si to vyžaduje ako keby tvrdosť a mimoriadnu ostražitosť voči akejkoľvek závislosti. Často hovorím tým pacientom, že viete, ja som na vás veľmi tvrdá a budem akože vždy tvrdá, ale ja nie som tvrdá voči vám, ja som tvrdá voči vašej chorobe. Akože my spolu musíme mať veľmi tvrdý, výlučný prístup voči tej chorobe, voči tým chorobným návykom. A to už aké sú tie podrobnosti, že či sa treba iba porozprávať s tým odborníkom, a teda navrhnúť nejaký postup, to sa volá, že kognitívne behaviorálna terapia, teda stanovia sa také postupné kroky, ako sa z toho ten človek môže dostať, alebo ide na špecializované zariadenie. V Bratislave máme Centrum pre liečbu drogových závislostí, ktorí už dnes majú, myslím, že 300 evidovaných hráčov a ako tam píšu v tom časopise, tak približne polovičnú úspešnosť majú v liečbe patologického hráčstva. Ako tie ústavné zariadenia sú najznámejšie na Prednej Hore na Slovensku a v Banskej Bystrici, ktorí sa špecializujú aj na teda poruchy toho gamblingu. Naša skúsenosť hovorí, že je dobre, keď ten pacient prejde tým odvykacím programom v ústavnej starostlivosti, lebo potom sa zvyšuje pravdepodobnosť, že dokáže dlhodobo abstinovať. Ja by som s tým aj skončila. Ďakujem. Takže, dobrý deň. Na úvod by som chcel tak netradične začať. Pán biskup, už ste podpísali petíciu proti hazardu? Máte trvalý pobyt v Bratislave? Takže môžete, nech sa páči. Pani doktorka? Vy ste podpísali petíciu, máte trvalý pobyt v Bratislave? Myslím, že máte. My sme boli 2 mesiace kolegovia a mestskí poslanci, vy ste potom museli ísť preč. No?
vyvíjate nátlak, nemôžem tú petíciu v tejto chvíli podpísať. A to bol žart, ale? To bol iba žart. Ja som sa stal predsedom, ja som není predsedom petičného výboru v Bratislave, predsedom petičného výboru pán primátor. Tá genéza toho vzniku petície bola taká, že máme regionálne združenie mestských častí, kde sú starostovia 17 mestských častí, prizývaný je pán primátor a odborní pracovníci úradu. V tom období okolo február, marec, apríl bola taká debata, jedna z tém, ktorú rozoberáme v Bratislave, bola téma petícia proti hazardu. A my sme sa nakoniec po tých asi 3 krát dohodli, že magistrát pripraví text petície, aby bol v súlade so zákonom. Ten text petície, je tu pán Mojto, je taký strašne nepopulárny. Lebo najpopulárnejšie by bolo napísať úplne ľúbivú vetu, že hazard spôsobuje veľa nešťastia, ste proti hazardu a toto by vám podpisoval. Ten text petície je taký, že to ľudia ani nevedia, keď im nepoviete, že podpisujú niečo proti hazardu, lebo to tak komplikované, ale musí to tak komplikované byť, lebo pán Moj to povedal, inak by nám to neprešlo. Inak by to nemalo tú právnu váhu. Prečítajte si ten text a neviem, či to pochopíte z toho, že čo sa tým zakazuje, ale zakazuje sa tým, že niektoré písmená zákona bude môcť Bratislava teda zakázať a to sú videohracie prístroje, videoloterijné prístroje, to sú 2 rôzne kategórie, tiež som to neveľkým som sa tým nezaoberal, videorulety, kasína. Tieto 4 veci boli v septembri 2012, krátko po voľbách, dané do jednej skupiny a v Bratislave nemáte inú možnosť buď ich všetky zakázať alebo všetky ich povoliť a naviac bol sprísnená ten zákon tým, že musíte zohnať 30% obyvateľov dospelej populácie v Bratislave, čo je že vraj 106 000 obyvateľov, na to, aby ste mohli v miestnych zastupiteľstvách a mestskom zastupiteľstve rokovať o tom, že zakážete buď všetky, alebo ich povolíte všetky. Čiže zmyslom petície je, a to robím osvetu k tomu vždycky, získať 106 000 podpisov na to, aby sa len do mestského zastupiteľstva dostalo na rokovanie to, že zakážeme alebo nezakážeme tie všetky 4 zložky, čo som povedal, videohracie prístroje, videolurety a kasína. Druhým zmyslom tej petície je vzbudiť spoločenskú diskusiu o tom, že je treba proti hazardu, alebo ten zákon o hazarde vylepšiť. My sme veľkým vzorom pre nás je Česká republika, tak ako povedal pán Holán v svojom príspevku, myslím, v júli sme sa prvýkrát stretli, úplne náhodou som ho našiel nejaký článok o ňom písaný, že prvne sa mu podarilo toto vynietiť, nevygooglil, na Facebooku som si vás našiel, napísal som vám správičku, chcel som ísť k nemu do Brna, nakoniec on sa prihlásil, išiel k nám do Bratislavy a stretol sa so starostami a s treťosektorovými organizáciami, ktoré nám v tejto aktivite chcú pomáhať. Čiže to som bol pri tom druhom zmysle, zbudiť spoločenskú aktivitu, debatu spoločenskú o tom, aké neduhy z hazardu, neregulovaného hazardu môžu vzniknúť, lebo ľudia, to patologické hráčstvo a tie neduhy nie sú také jasné, ako keď je vidno alkoholika na zemi. To je vidno až potom tie dôsledky postupne, čo som si teda následne naštudoval, a to ste nepovedali, pani doktorka, že vlastne oni sú, to má 5 štádí tá choroba, to patologické hráčstvo, asi si nechceli z toho odborných vecí a to končí to veľmi tragicky, tak jak hovoril už aj pán Svoboda, že bol v tom bode 4, predtým bodom 5, aj pán Vicián o tom hovoril a predpokladám, že tak dopadne mnoho. Myslím, dúfam, že bode 4, že sa zastavia a ten bod 5 nevykonajú a urobia nápravu a obrátia sa a budú ďalej žiť. Tretím dôvodom, prečo sme sa teda podujali toto riešiť, je aj tlak na Národnú radu Slovenskej republiky, aby sa zákon vylepšil, aby dal možnosť samosprávam regulovať tieto typy hazardu. A teda keď v Nemšovej si povedali, že nebudú mať, tiež ich nemôžete mať všetkých 4, ale keď si povedali, keď si my povieme vo Vajnoroch, že my chceme mať kasíno, ale nechceme mať výherné automaty, lebo kasíno je decentné prostredie a nedojde tam tých 95% ľudí, ktorí chodievajú na pivo a na kofolu s predsavzatím, že si nezahrajú, ale keď si dajú tretie pivo, tak to cinkne vzadu a predsavzatia sú preč. Že tie pokušenia z tej ulice odídu preč. Tie herne, ktoré sú vzhľadom není pekné, ale aj sú pokušením pre tých ľudí, ktorí buď abstinujú, alebo ešte sú v niektorom z tých štádií toho hráčstva, nebudú mať na ulici. Myslím, že toto boli také 3
dôvody, prečo sme sa do petície pustili. A nebolo to z dôvodu toho, že vo Vajnoroch by sme mali nejak veľa patologických hráčov. Najväčšie, najvypuklejšie také problémy boli v mestskej časti Karlova Ves, pani starostku tu máme. Ona hovorí, že tam je teda narušenie toho verejného poriadku, vznikajú tam tie herne ako huby po daždi, ale aj v Starom meste, ale aj v Dúbravke, Novom meste. Čiže nie v malej mestskej časti, kde máme 11 automatov, ktoré sme si my nepovolili a nemáme právo ani ich povolovať, lebo ich povoloval súhlas na nedával magistrát, bývalý primátor alebo súčasný primátor a myslím, že súčasne nedal žiaden súhlas na to. Ale aj keby súhlas nedal, tak zákon je taký, že je to vymožiteľné a že tá spoločnosť, ak splní, že tá herňa má vodu, plyn, elektrínu, kablovku, poviem obrazne, všetko, čo má mať a má záchody, tak ju musíte povoliť, aj keď nedal súhlas magistrát. Čiže je to v neporiadku. Čiže tieto 3 dôvody, jak sme si povedali, boli dôvodom na to, ako by sme sa do toho pustili. Samotné petície. Ja som sa preto pána Mojta pýtal, že 6,5 tisícové mesto Vajnory majú 5,5 tisíca. Ja to viem vo Vajnoroch skutočne tých 30% vyzbierať. Už som bol 4-krát pri jednote, teda to som nemal povedať pri obchode a tam mi to 19-20 ľudí poznajú starostu, 9 rokov starostujem, podpíše, nedebatujú so mnou, vedia, že to je dobrá vec, podpíšu to. A pýtam sa, kedy to bude, že či už sa to zakázalo, teda keď to podpísalo sa. Tak ja vysvetlím ten dôvod, že to ešte nie je. Ale sedí to aj s tým, čo ste pán Mojto povedal, že 180 ľudí ste oslovili, kde sa vám nepodpísalo. Zhruba tak to je u mňa. Že z 19, teraz 20, 19 podpíše. Tých 5% nie, lebo povie, že on hrá a že on s tým súhlasí. Ďalšia téma osvety. Pán Holand to povedal. Toto nie je proti kurzovým stávkam. Ten, kto má rád Slovan, si môže zatipovať na Slovan. Aj pán Vicián ale podliehal, nehovoril, že o automatoch, on hovoril o tomto stávkovaní, ale ten zostáva. Ten nepovolujeme my, ten povoluje štát. Takisto zostávajú dostihy, takisto zostáva bingo. Najväčší zámer, prečo sme sa toto podujali robiť, je narušenie toho verejného poriadku a sťažnosti ľudí na verejný poriadok pri tých herniach a tie výherné automaty. A keď viac štatistiky už som mám naštudované, keďže sa tomu 4 mesiace venujem, tak 80% tých hazardných patologických hráčov, oni sú závislí na tých výherných automatoch. To je ako keby tá najväčšia pliaga toho celého hazardného priemyslu. A preto ten tlak, ten bod 3, čo som hovoril na Národnú radu Slovenskej republiky, kde si prelobovala hazardná lobby ten zákon, akože zmierňujúcejší, že nebudú blikať na uliciach, že budú mať na automatoch, že zavolaj mi sem, keď máš poruchu. A mnohí volajú, že sa pokazil automat, nevyhráva, nemá poruchu, ale poruchu. Ty so sebou sám máš poruchu, ale on nevie sám, že má poruchu, on má všetko pod kontrolou. A vedia doma až manželka a deti a príbuzní, že ten človek má poruchu, lebo im miznú potom veci. A ešte ďalšou vecou, čo sme zistili popri tom, jak robím to kampaň, je, že popri tých herniach vznikajú záložne a vznikajú pôžičkárne. Čiže tí ľudia si požičiavajú peniaze v dobrej snahe, že vrátia. Keď nepožičajú si od kamaráta, tak si idú požičať, založia prsteň, neviem čo, mikrovlnkou, už všetko od kamarátov. Ja poznám prípad, že gambler, už nebohý a spojený s drogami, si požičal byt, kamarát dal mu byt a došiel, mal vyplienený byt, nemal tam nič a ten chlapec prehral všetko a v dobrej viere si myslel, že teda on mu to vráti. A nevrátil mu nič a prehral mu celý zariadenie bytu. Ale nakoniec teda tento už nebohý môj kamarát, ten skončil s drogovou závislosťou a už je teda nebohý. No a ja neviem, či to mám uzavrieť, dokedy mám čas? Už mám končiť, takže poviem iba o aktivitách, ktoré nás týmto čakajú. My máme taký vnútorný termín, Danka však, že do konca decembra, ale to je taký vnútorný termín a ak sa nepodarí, nič sa nestane, lebo náš zákon o petíciách nehovorí o tom, či môžete petíciu zberať 3 mesiace, pol roka, 2 roky. Máme len termín teda v tom, že je 30% treba vyzbierať dospelého obyvateľstva. Stále s právnikmi preberáme tú možnosť, že považujeme za protiústavné, i keď naša ústava je taká, aká je, ale asi není v poriadku s Európskou chartou samosprávy, z ktorej čerpá aj Česká ústava, ktorá hovorí, že nemôžete ísť nad rámec určitých práv územnej samosprávy a okliešťovať zákonmi Slovenskej republiky právo samosprávy na verejný poriadok. A tu je zákonom okliešťované, v tom území samosprávy si zvolíte starostu a poslancov a na to, aby oni rokovali o tom, či bude na ich území hazardná hra alebo nebude hazardná hra, je treba urobiť ešte naviac petíciu 30 ľudí. Považujeme to za protiústavné
A tak v Česku tam mali myslené 10% petícií bolo treba, ale aj tak to bolo, tam prijali aj napriek tomu VZDNK, tie VZDNK vlastne napadol ministerstvo vnútra, potom sa obratili na ústavný súd, u nás to nie je možné, my by sme prijali VZDNK, nám by to napadol prokurátor a protiústavnosť u nás nemôže napadnúť samospráva, v Česku môže, ale musia napadnúť buď tam sú určité dôvody, že to prezident, generálny prokurátor a 30 poslancov Národnej rady. Takže my sa pokúsime ešte, ak to pôjde, a budeme mať výklad zákona taký, že to ide, napadnú to ustanovenie zákona, že je treba pozbierať 30% petície, ale nekončíme s petíciou, ba práve naopak. Petícia má založenú peniazme začnem nakoniec. Novú web stránku, asi mesiac, Bratislava proti hazardu, na ktorej sa dočítate veci súvisiace s hazardom a sú tam aj prednášky pána docenta Benkoviča z Brednej hory. Myslím, sa volá tak nejak, pán Podol. Prepáčte, tak to primár Benkovič, ale aj iné veci. Máte tam mapu hazardu, kde v Bratislave je, myslím, že teraz sme to modifikovali, 341 herní, teda prevádzok, kde sú hracie automaty, lebo to nie je to isté. Sú tu dva typy, niekde máte hracie automaty, 1, 2 to je pohostinstvo a kde máte 5 a viac automatov, to je herňa. Potom sú tam občania, významné osobnosti, ktoré dnešnému dňu petíciu proti hazardu podporujú. Je to pán Latiňák, pán Marián Zeman, to je futbalista, moderátor, pán Alfonziuk, to je ten športový moderátor, pán Šimonovič, herec a prvý podpredseda Matice Slovenskej a pán Škripek, europoslanec a ďalší významní ľudia, ktorí postupne podľa mňa budú tejto petícii podporu dávať, lebo tak, ako povedal pán Sloboda, je nevyhnutné pre úspech tejto akcie veci medializovať. Inak by zapadnú a ľudia o nich nevedia. Nie každý vie, je to dobrá vec a nie každý vie, že tá petícia pokračuje a kde ju má podpísať. Vie sa, že by mali ísť na miestny úrad, ale na miestny úrad si chodia ľudia raz za 10 rokov zohnať stavebné povolenie alebo raz za 20 rokov, potom si chodia ohlášku na plot vyriešiť a nechodia tam pravidelne, je to troška od ruky na ten miestny úrad. Čiže my z miestneho úradu aspoň ja z Vajnor som chodil z miestneho úradu na naše spoločensko-kultúrno-športové akcie a tam sme petíciu podpisovali. Viem, že medzi tými 17 starostami je 5 takých aktívnych, medzi ktorých patrí aj Danka Čajová, ktorá robí to isté, chodí medzi ľudia, dáva podpisovať veci. A preto viem aj tú osobnú skúsenosť, že 19-20 ľudí mi to podpíše. Vo Vajnoroch 20 z 20 mi to podpíše. Ale mimo len 19-20 tí ma nepoznajú tak moc. K tým ďalším veciam. Táto stránka webová splní aj teda takúto osvetovú záležitosť. A je tam aj linka pomoci. V prípade, že teda hráč sa na ňu obráti, tak má tam linku pomoci, kam sa má obrátiť na odbornú pomoc. Potom máme facebookovú stránku, takúto isto vlastne kópiu tejto stránky, kde aktuálne veci dávame napríklad aj o tejto konferencii, alebo nové veci, kto nám to podpísal, alebo že sme zriadili minulý týždeň transparentný účet na podporu tejto akcie, lebo všetko niečo stojí, ako stoja niečo tie trička, ktoré máme pred sebou a ktoré dobrovoľníci budú na sebe nosiť, ako stoja niečo podložky pod tieto petície, ako stoja letáky, ktoré sa chystáme vydať, web stránka a propagácia tohoto. Takže všetko niečo stojí a budeme radi, ak sa nám podarí na transparentný účet získať viac peňazí. Aspoň včera, neviem, dneska som sa nestihol pozrieť, lebo je to slabý internetový pojazd. Včera tam bolo 880 €. Budeme radi, keď to bude viac. Je to transparentný účet, kde je vidno, kto prispeje a na čo sa to použije. Preto sa to volá aj transparentný účet. A použije sa to len a len na účely petície proti hazardu. Zatiaľ nechceme používať verejné prostriedky, nechceme byť protistranovo odsapení tak, že používame verejné prostriedky na nejaký účel. Budeme používať len súkromné prostriedky, ktoré budú na tomto účte, ktoré Bratislava proti hazardu má. Termín som povedal, je do konca roka 106 000 a ak by sa to nestihlo, tak to môže pokračovať. Nie je v zákone stanovené, že dokedy má byť. Čiže do konca roka máme predbežný termín, ja som to povedal, že by sme to chceli zohnať a preto teraz je taká jesenná ofenzíva. A pokračuje to, len ja nemôžem byť každý deň v televízii ani v rozhlase. A neviem, treba chodiť na web a na Facebook, len to je asi inak veľková kategória. Tam nás nájdete a robíme každé 2 týždne tlačovú správu alebo briefing a dneska napríklad po konferencii som sa pýtal, či môžeme urobiť tlačový briefing k tomu, že tá petícia pokračuje, aké má aktivity
lebo chceme, aby sa médiá tým zaoberali a posúvali to ďalej, aby ľudia nezaspali. Tak. Čo sa týka mechanizmu vzniku závislosti, naozaj je to úplne jedno. Ale tí chudobnejší ľudia, to súvisí s chudobou, sa nemôžu dostať do tých kasín, kde prehrávajú tí boháči, ale pre tých boháčov je absolútne rovnako devastujúca, zničujúca tá hráčska vášeň. Brat Peter sa dostal k dlžobe 700 000 slovenských korún. No, aj v desiatkách miliónov eur sú schopní tí bohači prehrať na tých ruletách a v tých kasínach. Naozaj je to pre nich rovnako nebezpečné ako pre chudobných tie mechanické automaty. Odpoviem veľmi stručne, ako z hľadiska kresťanského milosrdenstva má odpúšťať, ale z hľadiska liečby závislosti naozaj voči závislosti nepomôže iný postup ako tvrdý. A teda my to odporúčame presne to, čo vy hovoríte aj ako odborníci, rozdelenie BSM a oddelenie teda toho majetku, lebo napríklad tá závislosť je aj hráčska a 90% hráčov sú muži. Ale napríklad tí muži podnikatelia, ktorí hazardujú napríklad rovnako s tým majetkom tej rodiny, takže áno, odporúčame to, považujeme to za racionálne riešenie a často nám to neprejde. V tom zákone 171 2005, to musíte poznať, nemôžete zakázať kurzové stavky, binga, dostihy a potom číselné lotérie. Nám dovoluje zakazovať tieto písmena B, D, E, I. Videohracie prístroje, videoloterijné prístroje, videorulety, kasína a potom to I je také, že iné a iné. A tie ostatné, ktoré sú tu není vymenované, tak tie povoluje ministerstvo financií. Áno. Som predstaviteľ hierarchickej cirkvi. Musím brániť aj pravú náuku a tu padla taká poznámka. Ja viem, že to, pani doktorka, ste tak nemysleli, alebo teda tá druhá strana mince, vy ste povedali, že to kresťanské odpúšťať, dobre, tú lásku by som povedal do krajnosti, tu nechajme Ježišovi Kristovi. My vidíme aj tú druhú stránku mince a to je, že pravda vás vyslobodí. To bolo k tej poznámke, kto sa pýtal, že ako reagovať v tej rodine, že v tom zmysle presne potvrdzujem to, čo ste povedali. Tam, viete, tí ľudia majú kopu výhovoriek na svoj stav a vymýšľajú si báchorky a keď im to človek tak naivne, ako si, že zakrie to akousi kresťanskou láskou, že im to akože zhltnem a všetko odpustím, tak vlastne tomu človekovi nepomáham, to je jasné. Hej? Že tam treba odhaliť ten bez milosti a samozrejme, isté, ten prístup, že odpúšťam ti, ale v tejto veci nemôžem nejakým spôsobom povoliť. Čiže to, aby bolo jasné, že nie sme na strane nejakej takej, by som povedal, sentimentálnej lásky, ktorá vlastne zatvára oči pred pravdou. Keď sme sa teraz spustili do tejto témy, tak možno som netušila, že akú Pandorínu skrinku otvárame. Mne sa zdá, že táto problematika je oveľa širšia a netýka sa len závislosti. A ja si myslím, že táto problematika otvára aj veľmi závažnú a širokú otázku, že aký silný štát chceme a aké sú kompetencie samosprávy a štátu. Ako pokiaľ sa nebudeme zamýšľať aj nad týmto, tak myslím si, že ostaneme iba na povrchu témy. A ďalej, ako som sa rozprávala s niektorými, treba sa rozprávať aj s prevádzkovateľmi. Ja myslím, že dokážeme sa zhodnúť na tej platforme, ako hovoril pán Závodský, že ide nám o to, aby sme ochránili hráčov. Tak ja si myslím, že máme povinnosť sa stretnúť aj s tými ľuďmi, aj s hráčmi a nie len ako vyrábať nejaké dojaky. Ďalší bod, čo je podľa mňa dôležitý, je, že túto tému potrebujeme odpolitizovať. Ako určite si uvedomujeme, že je pol roka pred voľbami a odpolitizovať v takom zmysle, že aby sme nepripustili, že nejaká strana si ju privlastní, ale skúsme vytvoriť takú platformu spolupráce, že aby to naozaj bolo záujmom tých politických strán. Čo sa týka tej samosprávy, možno nielen sa jedná o kompetencie, ale aj o dôveryhodnosť. V
Včera bol napríklad protest poskytovateľov sociálnych služieb, ktorí žiadali, že aby štát prevzal na seba nejaké veci, ktoré teraz má riešiť samospráva. Ja osobne s tým nesúhlasím, ako ja som za to, nech tu je čím menej štátu, ale možno, že majú problém s nejakou vymožiteľnosťou práva, s financovaním domovov dôchodcov a tak. Skúsme pomôcť tej samospráve, aby bola dostatočne silná a aby vedela riešiť tieto sociálne problémy. A posledné 2 body, čo chcem povedať, tá otázka závislosti je asi širšia. Nemôžeme sa sústrediť iba na hazard a na herne. Ja som napríklad závislá od jedla, večer sa potrebujem najesť a myslím si, že mnohí máme problém s týmito vecami, tak skúsme sa nad tým zamyslieť širšie a možno by bolo dobré aj robiť takéto okrúhle stoly o závislostiach. A čo je opomenutá téma, tak to je osveta a vlastne tá otázka internetu, že tu nás sme úplne mimo a vôbec sa o tom nerozprávame a toto je jedna z podstatných vecí, ktoré by sa mali dostať aj do legislatívy. Preto je mi aj ľúto, že toto podujatie my robievame v spolupráci so zastúpením Európskej komisie, ale oni teraz nechceli prísť konkrétne na túto tému, ale je úplne zrejme, že túto tému musíme otvoriť aj v diskusii s nimi. Tak ďakujem pekne. Dnešný briefing je venovaný tomu, po tejto konferencii, aby sme informovali o tom, ako pokračujú ďalej aktivity ohľadom petície. Už na minulom briefingu pred 2 týždňami som informoval o tom, že máme novú web stránku Bratislava proti hazardu, kde informujeme o aktivitách, ktoré práve petícia vykonáva. Novými podporovateľmi tejto aktivity Bratislava proti hazardu je herec pán Latiňák, Lukáš Latiňák. Medzičasom nás podporil aj pán Jozef Šimonovič, tiež herec a zároveň prvý podpredseda Matice slovenskej. A ďalšími staronovými podporovateľmi sú pán Marián Zeman, to je bývalý fotbalový reprezentant a komentátor fotbalových zápasov, pán Alfons Juk, športový atletický komentátor, pán Škripek, námestník primátora, pán Holan, a ďalšie významné osobnosti, na ktorých pracujeme, sa dúfam, že v krátkom čase pripoja. Táto web stránka má aj svoju podobnú stránku na Facebooku, ktorý sa volá Bratislava proti hazardu a kde sme teraz minulý týždeň promovali udalosť a to je vznik transparentného účtu Bratislavy proti hazardu, ktorý k dnešnému ránu mal 880 €. Transparentný je preto, aby ste videli, kto na ňo prispel a na čo boli prostriedky použité. Zámer použitia prostriedkov je na propagáciu celkovej aktivity petície proti hazardu, na výrobu takýchto tričiek Bratislava proti hazardu, ktoré budú nosiť dobrovoľníci, ktorí budú zbierať petície na rôznych spoločensko-kultúrnych podujatiach, kde budú stánky, petície proti hazardu, alebo na web stránku, alebo na propagovanie teda tých aktivít na Facebooku. Toto bolo v krátkosti povedané k aktivitám. Aktivity magistrátu viete, že sa pripravuje celomestské VZN-ko na úpravu otváracích hodín v bratislavských herniach. S tým nás pán primátor a pracovníci magistrátu viac menej oboznámili, že v priebehu niekoľkých dní dostaneme taký návrh VZN a budeme sa ako mestské časti k tomu vyjadrovať. K samotnej konferencii, ktorá bola dneska Fórumu kresťanských inštitúcií, táto organizácia preto tu sedí s nami, lebo sa pripojila dneska k podpore petície proti hazardu, tak by som dal slovo pánovi Kosejovi, aby odôvodnil dôvod, prečo sa pripojili k tejto pre nás bohumilej aktivite. Ďakujem pekne. Rád by som povedal, že každý rok, toho roku je to už 10. ročník, čo organizujeme tzv. Veľtrh sociálnych aktivít a vo všeobecnosti je to vždycky teda podujatie, ktoré predstavuje rôzne iniciatívy, ktoré bojujú proti chudobe a pomáhajú ľuďom, ktorí proste si nevedia pomôcť sami. A je to vo viacerých mestách, toho roku 6, okrem Bratislavy, Nitra, Košice, Trnava, Trenčín a Rožňava. Ale táto bratislavská akcia je tak osobitne zameraná na podporu petície proti hazardu, Bratislava proti hazardu.
A teda zorganizovali sme konferenciu, kde sa zúčastnilo tak 10 rečníkov. Nebudem ich vymenovávať, ich viac, ale proste boli to ľudia aj z legislatívnej oblasti, z Čiech, ľudia, ktorí majú skúsenosti so zápasom proti hazardu v rámci miest, obcí, právnici, ktorí sa v týchto iniciatívach angažujú. Bol tu bývalý aktívny závislý patologický hráč, mali sme tu prednášku z psychológie a nakoniec teda pán starosta predstavil konkrétnu iniciatívu, túto petíciu. V zásade sme radi, že môžeme prispieť ku tejto veľmi potrebnej činnosti a veríme, že prispieme k tomu, aby naozaj aktívne, teda aby to dopadlo veľmi pozitívne. Aby sa vyzbieral tých 106 000 podpisov minimálne. Dovolite, ja sa často stretávam s tým, vlastne možno aj kolegovia od občanov, že či toto je ten najväčší problém, ktorý trápi Bratislavčanov a Bratislavu. Rozhodne to nie je ten najväčší problém. Samozrejme, Bratislava má mnoho iných problémov, ktoré sú z pohľadu každého jedného obyvateľa vážnejšie a možno to tak nevnímajú, ale to, čo sa deje vlastne za posledné mesiace, možno posledné 2 roky, sa stalo v Bratislave, v centre mesta, aj vlastne v niektorých mestských častiach, že jednoducho obchodné prevádzky sa zmenili na herne. Jednoducho služby miznú z parterov obytných domov a objavujú sa tam herne. Jednoducho tento trend likviduje celé ulice, pretože v okolí herní vzniká len niečo podobné, to znamená nové herne alebo pohostinské zariadenia, ktoré jednoducho kumulujú hráčov a poskytujú im nejaký servis. Takže z tohto pohľadu si myslím, že aj toto je jeden z vážnych problémov, ktorými Bratislava čelí. Ja som bol včera na návšteve Prahy. Praha 1 je partnerskou mestskou časťou Starého mesta a tam rovnako tiež v Českej republike s týmto problémom bojujú a riešia dôsledky, ktoré spôsobuje hazard jednak na ten vizuálny vzhľad ulic mesta, ale aj samozrejme na to zdravie a sociálnu situáciu ľudí, ktorí sú postihnutí a ktorí naozaj neraz kvôli hazardu končia na ulici a stávajú sa bezdomovcami a tým pádom vlastne spôsobujú samosprávu, vytvárajú pre samosprávu ďalší problém, ktorý musí riešiť. Jednoducho ľudí, ktorí prišli vinou hazardu, prišli o strechu nad hlavou a stali sa ľuďmi bez domova. Takže z tohto pohľadu som veľmi rád, že teda nie je to už len iniciatíva starostov a primátora Bratislavy, a starostov mestských častí a primátora, ale že sa pridávajú aj ďalší ľudia, že sa pridávajú občianske združenia, ktorým záleží na tom, aby tento problém sa riešil. Ja vám chcem povedať jednu vec. My robíme petíciu, zbierame podpisy. Myslím si, že zákon, ktorý túto petíciu predpokladá alebo určuje na to, aby obec mohla zakázať hazard na svojom území, je neférový, na rozdiel od legislatívy, ktorá je v Českej republike, kde volení zástupcovia občanov obce môžu rozhodnúť o tom, že zakážu na svojom území hazard, tak na Slovensku chybou legislatívy, podľa mňa, alebo zámerom legislatívy sa toto právo uprelo a skomplikovalo tým, že jednoducho na to, aby mohlo zastupiteľstvo riadne zvolené a riadne delegované obyvateľmi, aby mohlo o tejto otázke zodpovedne rozhodnúť, nemôže, pretože je tam podmienka tej petície. Táto petícia, ja sa domnievam, že je v rozpore s ústavou, pretože je to môj názor, samozrejme, ale myslím si, že je tu na mieste otázka, či zákon, ktorý predpokladá túto podmienku, by nemal posúdiť naozaj ústavný súd, pretože v iných prípadoch petícia občanov vzniká vtedy, keď volení zástupcovia obce nechcú riešiť problém, ktorý obyvateľov trápi. V tomto prípade volení zástupcovia samosprávy chcú riešiť tento problém, ale potrebujú na to ešte navyše aj podporu voličov, obyvateľov formou petície. To znamená, že
neviem, čo bolo zámerom zákonodarcu v tomto prípade, ale určite to nebolo riešenie problému, ale bolo to naopak skomplikovanie riešenia tohto problému. Takže len na margo toho, že som rád, že táto aktivita ďalej pokračuje v každej mestskej časti s väčším či menším úspechom a progresom, ale verím tomu, že bude úspešná a aj Staré mesto pripravuje svoje nariadenie, svoju miestnu legislatívu, ktorá v záujme zabezpečenia verejného poriadku bude regulovať otváracie hodiny zariadení, ktoré herní, kasín aj prevádzok, kde sú vlastne výherné hracie automaty. Ďakujem pekne starostovi Števčíkovi, Starého mesta, na doplnenie toho. Dneska na konferencii sme to hovorili. Ja ako osoba, ktorá sa to petíciou najviac zaoberá, lebo som bol tým poverený, s niektorými poslancami Národnej rady uvažujeme podanie na ústavný súd 30 poslancov, že naša ústava nie je v súlade s chartou Európskej samosprávy, lebo naša ústava zasaduje už do práv samosprávy nad rámec toho, čo charta Európskej samosprávy hovorí, tak ako to je v Českej republike, a v Českej republike obce uspeli. Na Slovenskej republike nemôžu obce a mesta podávať podnet na ústavný súd, musia to podávať 30 poslanci Národnej rady, alebo prokurátor, alebo prezident, alebo ako presne určené v zákone. Čiže toto ešte stále nie je uzavretá téma, my sa s ňou budeme zaoberať a dúfame, že sa nám podarí toto. Nie je to také jednoduché, lebo tá slovenská ústava skutočne je komplikovanejšia ako tá česká, ale uvidíme, či sa to teda podarí poslancov Národnej rady na ústavný súd podať. Videl som ale, že má na jazyku niečo aj zástupca starostu z Dúbravky, že chce k tomuto niečo povedať, ale možno k tomu, že oni už aplikovali VZN na otváracie hodiny a možno vedú už aj nejaké správne konania voči herňam, ktoré nedodržiavajú hodiny, tak nech sa páči. Pán Krajčír. Odznelo, myslím si, že od právneho zástupcu hernej asociácie, že Dúbravka nejako upustila, Dúbravka sa vzdala, respektíve už nepokračujeme v tých aktivitách, čo absolútne nie je pravda. Práve naopak, Dúbravka ďalej bojuje a si myslím, že sme boli jedna z prvých mestských častí, ktorí, jak povedal pán Mrva, mali to VZN-ko, nejakým spôsobom sme obmedzili tie otváracie hodiny, sú 22:00 a tie herne v Dúbravke, žiaľ Bohu, máme 9 herní, to si myslím, že je veľmi veľa na malú mestskú časť, lebo ozaj nesme nejak veľký ako Petržalka. S tým tých 9 herní tam je dosť. Tie, ktoré to nerešpektujú, začali sme s nimi teraz správne konanie, takže určite sme sa nezdali a pokračujeme v tom boji. Ďakujem. Ja tu zastupujem mestskú časť Karlova Ves, ktorá prijala všeobecné záväzné nariadenie o obmedzení prevádzkových hodín pre herne už v roku 2013. Bohužiaľ, všeobecné záväzné nariadenie nestačí. Ale je to jeden z určitých regulačných mechanizmov, avšak nemáme dostatočné nástroje na to, aby sme dostatočne účinne vymáhali alebo dosiahli dodržiavanie tohoto všeobecného záväzného nariadenia. Požiadali sme o súčinnosť mestskú políciu, ktorá nám vyšla v ústrety, ktorá kontroluje dodržiavanie tohoto nariadenia. Nahromadilo sa nám množstvo podnetov o tom, že sa naozaj ignoruje toto všeobecne záväzné nariadenie a my vedieme tiež správne konania proti najväčším vinníkom. Ale ja v tejto chvíli veľmi oceňujem fakt, že pán primátor a starostovia mestských častí si uvedomili všetci spoločenskú nebezpečnosť tohoto javu a dokázali sa zjednotiť v tom, že utvorili petičný výbor a urobili reprezentatívny nejaký krok alebo tak významne výpovedný krok, že ubezpečujú verejnosť a obyvateľov Bratislavy, že to s bojom proti hazardu myslia vážne. A preto dúfam, že táto petícia nájde dôveru u obyvateľov Bratislavy. Nie je to malá petícia, potrebujeme vyzbierať 10 000 podpisov. A to, že sa podpísali všetci starostovia mestských častí a pán primátor prevzal záštitu nad touto iniciatívou, si myslím, že dalo vážnosť tejto iniciatíve, že Bratislava to naozaj myslí vážne a že Bratislava chce regulovať hazard na svojom území. Bohužiaľ, nemáme dnes inú možnosť samosprávy len hazard celoplošne zakázať. Zákon o hazarde nám nedovoluje regulovať tak, ako by sme chceli. Ja som presvedčená, že vo vedení hlavného mesta i starostovia mestských častí nie sú za prohibíciu, pretože prohibícia vyvoláva ďalšie problémy,
ktoré my potom, s ktorými nedokážeme, negatívne javy, s ktorými my sa nedokážeme tak vysporiadať, ako by sme chceli. Ale nemáme inú možnosť. Preto dúfame a veríme, že túto iniciatívu v hlavnom meste si všimne alebo povšimnú si aj naši poslanci v Národnej rade Slovenskej republiky a budú sa seriózne zaoberať zmenou zákona o hazarde tak, aby obce naozaj mohli uplatňovať svoju samosprávnu úlohu. Ďakujem pekne. A ešte chcem doplniť, podpísali petíciu v 28. mája 2015, kedy sa začala briefingom pána primátora na starostov, 17 starostovia, pán primátor a 45 poslancov mestského zastupiteľstva už podpísalo petíciu. V prípade, že bude úspešná, VZN-ko v mestskom zastupiteľstve by malo prejsť jednoznačne, lebo nevidím dôvod, prečo by poslanci nemali prijať VZN, ktoré podpísali ako petíciou. K počtu. Počet aj z taktických dôvodov úplne presne vám nepoviem, ale je to viac ako 5-ciferné číslo. Konkrétne ho ale ani sám neviem, lebo v mestské časti zbierajú na svojich úradoch veci, teda podpisy. Takisto tie dobrovoľné treťosektorové organizácie zbierajú u seba podpisy a mne chodia dennodenne obálky s petíciami. Takže aj reálne neviem počet povedať vám a taký nejaký možno budeme vedieť koncom novembra, keď si dáme dokopy nejaké stretnutie pánov starostov a zložíme si dokopy tie naše petičné hárky, ako to vyzerá, aby sme vedeli potom túto tzv. Jesennú ofenzívu, ktorú teraz robíme, pretaviť do takej zimnej ofenzívy. Naša snaha je, aby sme 31. decembra mali dostatočný počet podpisov. V prípade, že ale to nebudeme mať, tak už dopredu avizujeme, že zákon o petíciách nehovorí o termíne, budeme v petícii pokračovať, ale chceme urobiť všetko preto, aby do konca decembra sme mali dostatočný počet podpisov. Prvá sankcia je, keď mestská polícia nájde prevádzku, ktorá nedodržiava všeobecne záväzné nariadenie, môže udeliť blokovú pokutu. Ale bloková pokuta, sú to desiatky eur, necelé, majú len 33 eur, ale keďže majú bloky, ktoré majú len okrúhlu sumu, tak udelujú 30 eur. To samozrejme nerieši problém. My ako mestská časť môžeme udeliť pokutu vo výške niekoľko tisíc eur. Samozrejme, oni využívajú všetky možnosti, odvolanie, lehoty a tak ďalej. Ten proces nejaký čas trvá. Oni veľmi dobre ovládajú tieto procesy, takže zatiaľ sme ešte nedospeli, ešte sme nevybrali, nedokázali vymôcť ani jednu pokutu, ale pracujeme na tom. Kvôli tomu, že je zákon o hazarde zlý, tak sa musia paušálne zrušiť všetky 4 typy hazardu, ktoré dovoluje zákon. V tom paragrafe 10 odsek 5 písmeno B, D, E, I, to sú videohracie prístroje, videoloterijné prístroje, videorulety a kasína. Ale s kasínami, musím otvorene povedať, není taký problém, ale keďže zákonodárca to nastavil takto, že bude všetko povolené alebo všetko zavreté, tak je to problém. Ale je to jeden z cieľov petície, je vyvolať spoločenskú diskusiu o hazarde, ale aj tlak na Národnú radu, aby dovolil samosprávam vyberať potom, ktorý druh hazardu na svojom území nebudú mať. No, ja mám pocit z mestských poslancov, čo s nimi debatujem, že 45 poslancov je za to, aby neboli výherné automaty, ale možno, že len 25 je za to, aby neboli kasína. Lebo to už je také menej problematické, lebo zámerom je, priamo sme smerovali k tomu, herne a videohracie prístroje. Neznamená to isté, čo bolo v Maďarsku, že zo dňa na deň musia skončiť. Tam sú vydané licencie, myslím, na rok alebo na 2, čiže tie licencie by vypršali a tá doba ich, oni by z večera na ráno neskončili. Dokedy majú vydané povolenie, tak dovtedy by to trvalo a postupne by už nebola obnovovaná. Lebo na území Bratislavy by neboli zakázané videohracie prístroje, kasína a videorolety. Čiže v roku 2017 by už neboli žiadne herné? Ja myslím, že niektoré povolenia sú vydávané na 2 roky. Takže možno to bude, že ešte aj prelínať sa ďalej. Ale nemôžeme ísť nad rámec zákona, lebo musia im vypršať tie licencie a potom by sme boli v právnom probléme. Takže by postupne ubúdali tie herne, ktorým by vypršávali tie povolovania, tá doba povolenia. Posledné herne, ak by niekto povolil teraz v decembri 2015, tak by zanikli v decembri 2017, tie, čo boli vydávané na 2 roky. Tak. Ja doplním, nie je to pocit, je to fakt. Keď sa prejdete po bratislavských uliciach, tak vlastne zistíte, že jednoducho na Dunajskej ulici, na námestí SMP, na Obchodnej ulici, proste v centre mesta, tam, kde doteraz boli obchody, kde boli prevádzky aj gastronomické, aj rýchle občerstvenia, zrazu tam sú prelepené výklady reklamov na herne. Jedna vec je počet výherných automatov a druhá vec je počet herní. Je možné, že počet tých automatov klesol, ale počet herní tých miest, kde je možné hrať, ten počet pribudol.
Mestské časti v Bratislave nemajú žiadne kompetencie, my ani súhlasy nedávame, primátor dáva súhlasy. A ja viem, lebo som sa tým zaoberal, pán Čiba, myslím, z magistrátu, máme v Bratislave je 341 prevádzok, kde sú výherné automaty. Medzi tým sú prevádzky, kde sú 1-2 výherné automaty, to sú také tie krčmy pohostinstva a herne. Dokopy je ich 341. Ale asi počet nenarástol, to neviem vám povedať, ale asi sa presúvajú v rámci mesta nejak tak, kde je to lukratívnejšie. Asi je to lukratívne v Starom meste, lebo skutočne ten pocit nie len má on, ale aj ostatní, čo sme dlhšie už neboli v Starom meste a vidíme, že toto tu nebolo a je tu zrazu herňa. Neviem, či sa zväčšuje, ale ten pocit máme, že sa zväčšuje a preto sme s tou aktivitou v marci, apríli, máji začali a osvojili sme si ju aj na podnet pani starostky Čahovej, že toto pôjdeme ako starostovia mestských častí a primátor a nebude to individuálna aktivita napríklad nejakých mestských častí alebo dobrovoľných aktivistov. Čiže my sme, reálne sa občania sťažujú na porušovanie verejného poriadku a my sme ako verejní činitelia si to zobrali za svoje, že s tým niečo urobíme. To, čo s tým urobiť môžeme dneska pri platnej legislatíve je, že začneme petíciu proti hazardu. Ja ešte doplním jednu vec. Ten nárast je zrejme a priznávajú to aj predstavitelia tej asociácie, pretože po zmene legislatívy v Maďarsku a v Českej republike zákonite tam sa možnosti pre prevádzku týchto zariadení znížili. A je preukázané, a oni to priznávajú, že jednoducho presunuli sa sem. Takže ten nárast tu bol, teraz ten počet stagnuje. Áno, je pravda, že zhruba od mája nepribúdajú, ale to, čo bolo pred májom, tak to proste bol výrazný nárast počtu prevádzok v Starom meste. Čiže ja to poviem znova, teda po skúsenosti s Brnom, s ktorým sa veľmi inšpirujeme a s pánom námestníkom máme taký pracovný dobrý vzťah. Brno je ďalej, Česká republika, už 5 rokov sa zaoberajú týmto problémom hazardu a tak, ako povedal pán starosta, presúvajú sa sem reálne. Mali sme stretnutie pred 2 týždňami s lobistickou skupinou z Bruselu, z asociácie za hazard, bola tu a lobovala a zisťovala, prečo práve toto tu robíme, tak reálne povedali to, čo povedal pán starosta, že majú problém slovenské hazardné spoločnosti s tým, že sa sem tlačia maďarské a české hazardné spoločnosti, ktoré skončili v Maďarsku a v Česku. Čiže reálne to tu je. Ako to robia s počtom automatov, to vám presne neviem povedať. Ale keďže naša legislatíva je taká, aká je, voľná, tak tu hľadajú priestor. A ešte dôvody tej našej petície sú 2. Pomôcť tým ľuďom, ktorí skutočne padli do tej pasce a stali sa hazardnými hráčmi, ktorým sa pomôcť dá aj tým, že nebudú mať pokušenie na ulici, tú herňu, to je veľká pomoc, lebo podľa mňa 19 z 20 nepôjde do Rakúska hrať, jeden možno z 20 tam pôjde. A druhá je ten urbanistický smog, že tá herňa nevyzerá pekne na tej ulici. Že v Brne vznikli namiesto herní obchody, reštaurácie, že je zbytočná chiméra, že dojdú ľudia o prácu. Že v Brne majú potom v tých reštauráciách a obchodoch 2-krát viac väčšiu robotu tí ľudia. Čiže to je len umelo vytvorený problém o tom, že dojde o prácu veľa ľudí. Nie je to pravda, v Brne je skúsenosť úplne iná.